S veľkou láskou vás pozdravujem v mene Ježiš. Od hocikiaľ ste prišli, z hociakej krajiny, hociakým jazykom hovoríte, buďte vítaní a v mene Ježiš. A slovo hovorí, že Pán Ježiš, u Pána Ježiša nie sú národy, nie sú jazyky a všetci sme jedno v Pánovi a my toto veríme. A teraz sme tu takto spolu a budeme spolu večerať. A niektorými slovami by som vás chcel povzbudiť pred večerou Pánovou. A dve slova prečítam. Jedno z prvého listu Korinským z 11. kapitoly, čo napísal Pavol Apoštol k večeri Pánovej. Takže prvý list Korinským, 11. kapitola od 23. do 26. verša budem čítať. Lebo ja som prijal od Pána, čo som vám aj vydal, že Pán Ježiš v noci, ktorý bol zradený, vzal chlieb a keď poďakujúc zlámal a povedal, vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme, to činte na moju pamiatku. Taktiež i kalich, keď bolo po večeri hovoriac, tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi. To činte, koľkokoľvek ráz by ste pili na moju pamiatku. Lebo koľkokoľvek ráz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujte smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. Toľko bolo slova Pánovho. A ešte druhé slovo prečítame z listu Rímskym. Z listu Rímskym zo 6. kapitoly budeme čítať od 6. verša po 10. verš. Vediac to, že náš starý človek je spolu ukrižovaný, aby bolo zmarené telo hriechu, čo do svojej pôsobnosti, aby sme viacej neslúžili hriechu. Lebo ten, kto zomrel, je už ospravedlnený od hriechu. Ale ak sme zomreli s Kristom, veríme, že budeme s ním spolu žiť. Vediac, že Kristus stanú z mŕtvych, už viacej nezomiera, smrť viacej nepanuje nad ním. Lebo čo zomrel hriechu, zomrel raz navždy, a čo žije, žije Bohu. Toľko bolo čítaného slova. A Pavol Apoštol to píše v liste Korinským, že keď my berieme chlieb a keď pijeme víno, tak týmto zvestujeme smrť Pánovu. A je veľmi dôležité to, že keď berieme večeru Pánovu, tak tým niečo zvestujeme. Tým, že my s vierou príjmame chlieb a s vierou príjmame víno, tak zvestujeme tým, že Pán Ježiš zomrel. A Pán Ježiš toto od nás chce, aby to sme toto robili, kým on nepríde. Kým my tu žijeme na tomto svete v tele a chodíme s Pánom Ježišem, tak dovtedy my máme takto večerať a týmto zvestovať jeho smrť. A čo je to, že máme zvestovať jeho smrť? Prečo to máme robiť? Jeden medzi druhým, takto spoločenstve spolu máme zvestovať, že Pán Ježiš zomrel. A viete, skrze to, že my toto zvestujeme, že Pán Ježiš zomrel, nie na to si spomíname, že my sme akí hriešní, že sme nehodní, že sme úbohí, že nakoľko sme stratení, ale práve naopak, zvestujeme opak. To zvestujeme, čo sme tu čítali v liste Rímskym, že Pán Ježiš, keď zomrel, tak spolu s ním aj my sme zomreli na kríži. Naša stará povaha, charakter bolo ukrižovaný tam na kríži a tým, že my sme zomreli s Kristom, na to hovorí slovo, sme oslobodení spod hriechu. A kto zomrel, ten je oslobodený od hriechu. A mŕtvý človek, nad ním už nepanuje hriech. A
stará naša povaha zomrela na kríži s Kristom a my sme tiež zomreli, aby už viacej nemala moc nad nami smrť, moc aj hriech. A skrze Večeru Pánovu my zvestujeme, že Ježiš Kristus zomrel a my to zvestujeme, že spolu s ním sme my zomreli na kríži. A tým, že my bereme Večeru Pánovu, zvestujeme, že už nemá hriech nad nami moc. A keď my prijímame Večeru Pánovu, tak zvestujeme to, že zomreli sme hriechu a žijeme Bohu. A keď prijímame Večeru Pánovu, tak zvestujeme, že tým, že my sme zomreli hriechu, tak už hriech nad nami nepanuje. A viete, prečo toto chce od nás Pán Ježiš? Nebolo by správne, že by sme nebrali Večeru Pánovu. Aj vtedy by to bola pravda. Aj vtedy by to bolo pravda, že Pán Ježiš zomrel, zobral naše hriechy na kríž. Aj vtedy by to bolo bola pravda, že sme zomreli hriechu a už nad nami hriech nepanuje. Tak prečo toto chce od nás Pán Ježiš, aby sme si toto pripomínali? Prečo máme prijímať túto Večeru Pánovu a znova toto máme zvestovať? Pretože sme ľudia, pretože žijeme v tomto tele na zemi a my veľmi zabúdame. Naša viera stále môže upadať. Naša identita v Ježišovi Kristovi veľmi ľahko sa zakolíše a diabol stále na tom pracuje, aby nás oklamal, aby nás uviedol do beznádeje, že naša situácia je beznádejná, že sme hriešnici a možno druhému sa podarí byť dobrým kresťanom, ale tebe sa to nepodarí, lebo ty si stratený človek. A ukazuje na to, že kedy ako sme padli, ako padáme, ako sme nevedeli sa tak správať, ako aby sa to Bohu páčilo. A ukazuje. A my začneme sa týmto zaoberať. A povieme, naozaj, je to pravda, aj tu som padol, som nehodný, nie som dobrý kresťan. A Ježiš Kristus to chce od nás. Ale pripomínajte si to skrze Večeru Pánovu. Hoci čo vám povie diabol, hoci čo cítite vo vašej duši v duchovnom svete, aj tak je to pravda, že ste oslobodení od moci hriechu. Aj tak je to pravda, že ste zomreli so mnou na kríži. Aj tak je to pravda, že hriech už nad vami nepanuje. A nie podľa starého charakteru už budete vedení vo vašom živote, ale nový človek, nové stvorenie, ktoré ste Ježišovi Kristovi. A preto Ježiš chcel, aby ste si toto, sme si toto pripomínali. Posilňujte si v sebe túto vieru a zvestujte to. Zvestujte jeden druhému tým, že prijímate Večeru Pánovu, zvestujete duchovnému svetu. Nech vidia anjeli, nech vidia diabli, že sme zomreli hriechu a žijeme k Bohu a už hriech nad nami nepanuje, lebo už nie sme pod nadvládou hriechu a starej prírodzenosti. A keď bereme Večeru Pánovu, to vždy zvestujeme, lebo Pánovu smrť zvestujeme a Pánova smrť je vždy zvestovaná až dovtedy, kým on nepríde. A toto on nám získal na kríži. A keď my príjmeme Večeru Pánovu, tak pristupujme s takou vierou, že ja som zomrel hriechu a žijem Bohu. A hriech už nado mnou nepanuje. Lebo som zomrel, som mŕtvý. Som mŕtvý. Ten starý človek je mŕtvý. Ten starý charakter je pochovaný. S Ježišom Kristom, keď sme sa ponorili, to je pochované. S ním sa už netreba zaoberať. Už nie je s čím sa zaoberať, s nejakou mŕtvolou. A nový človek, ktorý sa z Krista narodil, to nové stvorenie, nad tým už nepanuje hriech, lebo v ňom už nie je hriech, lebo ten je svätý a spravodlivý. Má Kristov charakter, je nové stvorenie, kde sa nenarodil skrze človeka, ale skrze Boha sa narodil. A keď príjmeme Večeru Pánovu, tak toto zvestujme. To je dobrá správa, to je radosná správa, ktorú zvestujeme. Viete, prečo o tomto hovorím? Lebo cirkev sa veľmi mýlila, keď z Večere Pánovej urobila nejaké zatratenie, lebo pri večeri vždy sa len zatracovalo. Si hodný, ale by si zobral večeru. Nie, že príjmeš na seba prekliatie.
a takto trápili svoje svedomie a duše, že sme nehodní a sme hriešnici a zobereš si odsúdenie pre seba. A to je úplne o inom. To, čo som čítal z listu Korinským, tam hovorí Pavol, že ten, kto nehodne je a pije, tak si odsúdenie je a pije. A to nie, že sme hodní alebo nehodní, ale to, že nerozlišovali obeť, že nebolo to večera pánova, ale o tom to bolo, že každý si priniesol so sebou veľa jedla a vína a dobre sa najedli a niektorí sa aj opili, toľko vína vypili a každý siedli svoje jedlo a o tom písal tam Pavol apoštol, že nie je toto riadna večera pánova, ale je to obžerstvo a opíjanie, že toto nie je večera s pánom, ale si krmite svoje tela. A keď vy budete toto nazývať večerou pánovou a nebudete to odlišovať od riadneho jedenia večeru pánovu, tak vtedy si beriete na seba odsúdenie. Tu nehovorí sa o tom, že sme hriešnici a ideme do zatratenia. Večera pánova je dobrá správa. Evanjelium je dobrá správa a podstata evanjelia je to, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy a bol vzkriesený na naše ospravedlnenie. A pre nás je to dobrá správa. To je dobrá správa. A večera pánova je dobrá správa. My zvestujeme dobrú správu, že sme zomreli hriechu a hriech už nad nami nepanuje. My chodíme v novote života, lebo s Ježišom Kristom žijeme spolu Bohu. A toto je dôležité tomuto, aby sme uverili, aby sme nie na základe pocitov chodili. Nie na základe toho chodiť treba vo svete, že čo my cítime a čo hovoria ľudia o nás, alebo čo si myslia. To je dôležité, čo Boh hovorí o nás a čo si myslí Boh o nás. Toto treba prijať. My tak rýchlo vieme prijať názor iných ľudí. Taký vplyv to má na nás, keď niekto povie niečo, povie, že ty si taký, alebo si hen taký. A hneď to berieme si na srdce a tak vieme veriť týmto ľudským názorom a ľudským rečiam. A príjmame ich. A prečo radšej nepríjmame to, čo je pravda? Prečo radšej nepríjmame to, čo Boh hovorí o nás? Aj tak je toto pravda, hoci kto môže hovoriť. A my sa toto musíme naučiť. Musíme sa naučiť chodiť vo viere. Treba sa naučiť, že to je jedno, že čo o tebe alebo o tebe hovoria. Mňa to zaujíma, čo Boh hovorí o mne. Mňa to zaujíma, ako Boh na mňa pozerá. A ja v tejto viere chcem chodiť. A toto budeme zvestovať skrze večeru pánovu. A toto budeme zvestovať, ako Boh pozerá na nás. Čo Boh vykoná v našich životoch. To my sme v Kristovi. A preto toto chcel Ježiš. Nie je to, aby sme nejakú náboženskú tradíciu tu dodržiavali, že treba si prijať večeru pánovu. Nie o tom je tu reč. Ježiš toto preto dal, aby sme si ho pripomínali, aby sme toto zvestovali jeho smrť, aby sme zvestovali jeden druhému, aby sme to zvestovali duchovnému svetu, že čo sme my v ňom, v pánovi, tým, že zvestujeme, tým, že bereme večeru pánovu, zvestujeme, čo sme my v Kristovi a zvestujeme jeho smrť a toto je večera pánova. A večera pánova má taký cieľ, aby posilnila našu vieru, aby sme v Kristovi boli posilnení. Nie to, aby sme ešte väčší útlak dali na človeka, ale aby sme ho posilnili, aby bol vo viere posilnený v tom, že čo sme my v Kristovi. A Ježiš tomto to vlastne povedal, z času na čas posilňujte sa v tejto zmluve, ktorú som ja s vami zviazal, z času na čas si posilňujte svoju vieru v tom, že vás mám rád, že svoj život som dal za vás, posilňujte sa skrze večeru pánovu a zvestujte, že som zomrel za vás. A vy už nežijete hriechu. Hriech už nad vami nepanuje a hoci čo cítite, aj tak je to takto pravda Kristovi. Sme zomreli a kto zomrel, je oslobodený od moci hriechu. Zomrel svetu,
a týmto učeniam sveta a obmedzeniam sveta, lebo ľudia v tomto svete sú uzavretí vo väzení smrti, sú uzavretí pre márnosť a nezmyselnosť. Ale my už sme vyslobodení z tohto väzenia. My chodíme vo večnom živote. Už teraz hovorí slovo. My už sme posadení tam s Kristom na nebeskom tróne. Už teraz sme Boží dedičia. Už teraz žijeme jednu večnosť, večnú slávu. A my toto zvestujeme pri Večeri Pánovej. A preto vás chcem povzbudiť, aby ste na toto mali vieru, aby ste mali vieru na to, že vy ste noví ľudia v Ježišovi Kristovi. A viac už nad vami nepanuje tento svet. A preto neberte na seba útlak tohto sveta, ten tlak, ktorý panuje tu vo svete, tu beznádej, ktorá je, panuje vo svete, ten strach, ktorý je vo svete, ktorý panuje nad svetom. A preto vie panovať nad ľuďmi, lebo ľudia sú v beznádeji skrze smrť, majú strach, žijú v strachu. Ale toto vy neberte na seba, lebo nad vami toto nepanuje. A my veriaci sme veľmi náchylní toto jarmo si zobrať na seba, ale Ježiš nás na toto upozorňuje. Dávajte pozor, neberte to na seba. Nech vaše srdcia nie sú zaťažené skrze starosti tohto sveta, aby nečakanie neprišiel na vás tento deň. A to iba takto sa dá zažiť, že z jednej príležitosti na druhú, z každého dňa na druhý toto zvestujeme a prežívame a veríme tomu. A toto žijeme skrze vieru a toto je Večera Pánova. A preto máme Večeru Pánovu. A to nie slúži na Boží prospech, to na náš prospech slúži. To nás žehná, aby sme sa posilnili v spoločenstve, v zmluve s Bohom, v tom, že Boh nás požehnal, že sme Božie deti a už hriech nad nami nepanuje a musíme v tejto viere chodiť, lebo diabol stále chce nám nahovoriť, že áno, ešte stále hriech nad tebou panuje. Vidíš, ako si padol, vidieť, čo si spravil. A tak o čom hovoríš? O tom hovorím, čo Boh hovorí o mne, čo je napísané v Božom slove. To Boh hovorí o mne. A keď Boh hovorí o mne, že hriech už nado mnou nepanuje, tak to je pravda. Aj vtedy, keď som padol. Nebudem viac vedieť vstať, keď nebudem chodiť v tejto viere. Keď nebudem chodiť v tejto viere, že mám nový život. A Boh postavil na miesto môj život. A diabol príde a on sa začne vysmievať. Ale všetko je na prospech tým, ktorí Boha milujú. Boh nás všetkému vie naučiť. Skrze neho nás Boh vie preformovať a na obraz Kristov a každý pád vie Boh použiť, aby ťa urobil viac kristovským. A cez každý pád ťa vie Boh preformovať, aby si bol čistejší. Lepšie vie z teba vypáliť tú trosku smeti. Verte tomu. A teraz budeme mať Večeru Pánovu. A tak, ako už som raz čítal z listu Korinským, ešte raz toto prečítam. A kým príjmeme Večeru Pánovu, tak s touto vierou, že my skrze Krista sme zomreli a toto budeme zvestovať Ježišovu smrť a to, že skrze jeho smrť sme zomreli s ním a preto už hriech nad nami nepanuje, lebo kto zomrel, je oslobodený od hriechu. Vítam, ďakujem, že ste pod zvuk Božieho slova a skutočne je to tak, ako môj brat Peter povedal, že kto zomrel, tak je oslobodený od zákona.
Predstavte si, že niekoho hľadajú, ho odsúdili a ten niekoho, koho chcú odsúdiť, tak ten už zomrel. Viete, čo sa stane? Neodsúdia ho. Lebo už ten súd je uzavretý, lebo smrťou je vyriešený ten človek. A toto je veľmi veľká pravda aj v našom živote viery, lebo podľa nášho adamovského života stále sme boli cieľom diablovým a on stále nás obviňoval. Bo je napísané, že diabol je obviňovať žalobca svätých, ale viete, kto nás oslobodil od tejto žaloby? Smrť Pána Ježiša Krista. Títo súrodenci sú z Podebrad, ktorí... Kolínsky zbor pozdravuje nás všetkých. Takisto aj my posielame srdečné pozdravy. Oni sú z Kolína a z Podebrad. Asi 80 kilometrov od Prahy. A každý rok, raz do roka prídu medzi nás a toto jeden môj priateľ, ktorého som spomínal, že v detstve som mal Ondreja priateľa, ktorého som veľmi mal rád a jeho som volal k pánovi Ježišovi a som mu hovoril, že poď Ondrej, budeme spolu nasledovať pána Ježiša a ten Ondrej bol veľmi nadaný na hraní na gitare a bol pekne spieval a on povedal, že toto nie je pre mňa, ja mám pred sebou svet, mám pred sebou veľké možnosti a ja si túto cestu som si vyvolil a ja som povedal, Ondrej, teraz sme 15-roční, teraz sme na takej križovatke života, teraz keď spolu pôjdeme, tak ja budem zvestovať evanjelium a ty budeš spievať a hrať a budeš chváliť pána. A on povedal, Alexander, toto si nemyslí, toto nebude tak, vieš, ja mám veľké plány, vieš, to bude zo mňa. Ja budem v takej skupine, lebo mňa tam volajú, hen ma volajú, a aby som s nimi hral. A naozaj veľmi rýchlo išla jeho ľudská sláva, až ho zabili. Strelili mu do hlavy. A to bol to môj priateľ, on odišiel bez Boha, bez obrátenia odišiel. A tieto sestry, čo ste videli, to sú jeho sestry, pokrovné sestry. A preto toto spomínam, lebo ako dobre, že my sme si vybrali cestu s pánom. Ja som si v 15 rokoch vyvolil pána Ježiša Krista, a ešte som ani nevedel, že on si vyvolil mňa. Ale ja som sa tak rozhodol, ja som takto chcel, že budem nasledovať pána Ježiša. A skutočne veľakrát som bol na pokraji smrti. Boli také situácie, že mi nedávno povedal lekár, že vy ste na pokraji smrti a keď nepríde zmena do vášho života, tak onedlho už môžeme počítať s najhorším. To bolo pred 3-4 mesiacmi, čo mi povedal lekár a ja som prišiel k môjmu hlavnému lekárovi, k pánovi Ježišovi Kristovi a povedal som, pane, aký je tvoj názor? A pán povedal, dávaj pozor na mňa. A keď budeš dávať pozor na mňa, tak budeš žiť. A
Ja som si myslel, že už som na konci, už som aj tak povedal mojim bratom, že takto cítim, že už idú dole veci v mojom živote, že už idem ku koncu a pán poslal svojho proroka a ten mi povedal, Alexander, nie, toto nie je koniec, ale toto je začiatok. A toto bol jeden koniec jednej etapy tvojho života, ale teraz sa začína niečo nové. A je to také úžasné. Dovolte, aby som vám povedal, že všetko sa stalo nové. Tak sa dobre teraz cítim, že aj lekár sa čudoval, keď som bol na prehliadke a robil mi EKG a všelijaké vyšetrenia, tak povedal, že čo ste robili so sebou, veď úplne ste prišli do poriadku. A ja som povedal, že to nie, ale niekto tu bol, kto to urobil. A preto je dobré v Pána Ježiša veriť. Nie len, že naše fyzický stav sa zlepší, ale Ježišovi Kristovi stále treba sa dá začínať niečo nové. Máme tu sestru z Bratislavy a veľmi dobre ona vie, že možno pred pol rokov som bol sa modliť za jej manžela a lekári už mi dávali veľkú nádej jeho životu a už skoro bola taká situácia, že už to bude aj jej manžel, ale prišla nejaká komplikácia, ale už na budúce on tu chce byť s nami, ale keby ste ho videli, bol kosť a koža ten človek a už aj na pohľad už každý vedel, že kam už smeruje jeho život, ale Ježiš Kristus má ešte vždy nový začiatok. V Ježišovi Kristovi stále niečo nové pán s nami začína a ja to takto cítim. Ja pred 3 mesiacmi, keď som vyšiel na takýchto schodoch hore, ako máme tu doma, tak som myslel, že už srdce mi vyskočí z hrude a teraz pán urobil také nové veci, že môžem bežať, môžem utekať, môžem aj na schodoch chodiť, aj hore dole môžem výjsť a necítim únavu. A z Božej milosti, a keď sa môžem pochváliť, aj to sa stalo, že denne mám možnosť 7 kilometrov bežať. A necítim ani svoje srdce, ani neviem, že či mám srdce. A pred 4 mesiacmi som si myslel, že srdce mi vyskočí z miesta, keď len hore vidím po schodoch a teraz 7 kilometrov viem bežať denne. Niekedy aj 10 som bežal. Je to Božia veľká milosť, lebo Ježišovi Kristovi môžeme vždy niečo novému uveriť a začať. Prečo? Lebo pán to zasľúbil, povedal, že odteraz všetko robím nové. To povedal. Hľa, ja všetko robím nové. A Čaba je lekár tu medzi nami a on povedal, že Alexander, tu len veľká Božia milosť môže prísť, aby sa to stalo a stalo sa. Brat doktor, tu som a som vďačný Bohu, že bez ľudských zásahov, bez ľudskej vôle, ale pán prehovoril a to som urobil, čo on povedal a pán začal niečo nové v mojom živote, ja sa cítim dobre. A toto by som chcel vám, vás ubezpečiť, keď vy sa cítite unavení, keď cítite, že nemáte nádej, že ste pred zavretými dvermi, že máte zavreté možnosti, že všetky nádeje padli do prachu, ale ver v Ježiša Krista. Ver, že Ježiš vie začať niečo nové v tvojom živote. Ja vám poviem, že ja som predsa len urobil niečo. Viete, čo som urobil? Keď prišiel Boží prorok a povedal, že Alexander, toto nie je koniec, ale to je nový začiatok, tak teraz len začínaš, tak to som videl, že ja som v takom zbúranom stave, že v
len už truhlu mi treba prichystať, ale ja som uveril Božiemu slovu, uveril som tomu odkazu, ktorý mi odkázal Pán. A viete, na čo som prišiel? Na to som prišiel, že keď Pán Ježiš Kristus mal také veci, ktoré on konal, preto bolo o ňom písané. Nie spontánne prišli veci, boli veci, ktoré spontánne sa udiali, ale boli veci, ktoré Pán Ježiš preto urobil, lebo bolo to o ňom takto napísané. A teraz si predstavte takúto situáciu, že, v akej som bol, že o mne bolo povedané, že Pán niečo nové začne. A ja som vedel, že Boh chce niečo začať nové, tak ja musím preto niečo urobiť. Lebo bolo to o mne povedané to a to. Tak ja som musel niečo preto urobiť, aby sa naplnilo Božie slovo. A veľmi úžasné to bolo, že okrem toho, že tento prorok povedal, tu je brat Peter, prišiel ku mne pri jednej príležitosti a povedal, že čo mám urobiť. A on nebol s veľkou nádejou, sem prišiel, že ja to urobím. On si myslel, že on len povie tieto veci do luftu, ale ja som vedel, že Pán prehovoril skrze neho a všetko, čo on povedal, ja som urobil. A on tu mňa vidí a vidí, že aká je tá veľká vec, keď my nielen vieme, že čo máme urobiť, nielen to, že my máme poznanie, ale aj vykročíme, urobíme to. A ja sa teraz pýtam, môj brat, prehovoril Pán o tebe niečo dobré? Áno, nie tak? Brat Joco, aj mne sa to stalo, že aj mne som začal behať, niekto mi povedal, že Pán povedal, a ja som chcel zmeniť, a ja som mal také zdravotné problémy a to mi doporučovali, že musím zmeniť spôsob svojho života a stále som len chodil hore-dole a pozeral som sa na tých bežcov a som si myslel, že ako im je dobre, ale ja na toto som neschopný. A raz ráno som stal a asi pred pol druhá týždňom a Pán povedal, že niekto sníva a niekto žije tie sny. A ja som vstal a začal som bežať s 8-ročným mojim synom. Ten išiel so mnou vždy ráno o 6:00, bežíme spolu. A ja od pol 6:00 do 6:00 som čítal Božie slovo a teraz mu to bežiac, ešte mu rozprávam to slovo, lebo on sa ma pýta, že čo bolo dnes v slove a to je nová vec, že musel som v tomto sa postaviť a kráčať v tom, čo Boh pre mňa pripravil a treba niečo urobiť, preto keď Boh prináša niečo nové a toto je veľmi zaujímavá vec, lebo veľakrát ľudia len spontánne chcú Božie požehnanie. Je aj také, skutočne je aj takéto spontánne Božie požehnanie, ale viete, čo my robíme s spontánnym Božím požehnaním? Pokazíme ho, pokazíme. Napríklad poviem vám príklad. Mojžiš, keď išiel na vrch a 40 dní mal pôst a modlil sa, tak Boh urobil veľký zázrak, dal mu do rúk dve kamenné tabule, za ktoré sa Mojžiš vôbec nenamáhal a bolo na nej napísané 10 Božích prikázaní. On sa nenamáhal, nechystal ten kameň, nebrúsil ho, netesal a Boh mu takto dal a jeho prstom napísané 10 Božích prikázaní. Ale viete, čo s tým urobil Mojžiš, s týmto spontánnym požehnaním, ktoré prišlo do jeho života? On vo jeho hnevu chytil a hodil o zem a rozbil. A čo si Boh myslel o tom? No, tak teraz som sa veľmi nahneval, koľko som ja s tým robil, s tými kameňmi. A teraz, čo bude? Boh vedel, čo bude.
a povedal mu, teraz urob teraz ty také isté kamenné dosky. A to nebude spontánne, to nebude len tak, že prídeš ku mne a ti to spontánne dám, ale teraz ty chytíš kladivo, chytíš dláto a budeš tam do toho sekať, párkrát si až buchneš po prste a dobre sa potrápiš a ešte sa spotíš. Ale bude to isté dostaneš, čo som ja urobil spontánne v tvojom živote. To privedieš k platnosti. A ja vám poviem, nebolo pre mňa ľahké 20 kg zhodiť. A viete, keď Zuzka dobre jedla, varí a také dobré vône idú kuchyňou a že môj žalúdok kričí, Alexander, ty zomrieš, ty jedz toho. Veď nie veľa, aspoň trošku. A ja som povedal, nie, nie. Ja viem, že moja manželka varí dobre jedla, tak dobre voňavé, ale ja som musel sa proti tomu postaviť. Viete, ako tvrdo som musel toto bojovať, to, čo Boh mi raz dal. Dal mi naspäť zdravie. Dal mi, spontánne mi dal zdravie. Spontánne nám dal Boh zdravie. A čo robí s tým človek? Zničí ho. Tak je, brat môj. Tak si ľahko človek zniší to, čo sme dostali spontánne od Boha. Tak je. Lojzo. Tak je. A veľakrát prídu ľudia iba sa modliť. A ja sa modlím za ľudí. A stanú sa naozaj Božie zázraky a uzdravenia. Ale sú také situácie, keď to vidím, že Pán niečo chce odo mňa. Niečo chce. A tak som si všimol tie veci ako u Mojžiša, že Pán mu odpustil, nehneval sa na neho, ale povedal, keď chceš, tak teraz nech sa páči a teraz vytesaj ty také dosky. A potom, čo urobil Pán, on svojím prstom napísal, ale nie svojím prstom, ale Mojžišovou rukou, ale Boh si to privlastnil. Keď začneme nové niečo s Pánom, a veríme a získame Božiu milosť a s našou únavou ideme do toho a aj s námahu treba do toho dať, tak si to nemôžeme aj tak túto milosť privlastním. Lebo to Boh povedal, to ja urobím v tvojom živote. Tak je to. Aj ty si do kameňa tesal a máš o tom svedectvo. Tak poď a povedz nám, ako prichádzajú ľudia. Ako sa obracajú tam na tom mieste. Ale chceli by sme to počuť. Možno by ľahšie bolo kázať, aby sa ľudia obrátili, ale Boh mu povedal, že budeš sekať do kameňa a poď povedz nám. A prekvapil som sa, bol som zaujatý s telefónom, alebo niekto ma hľadal a teraz počujem, že Alexander o mne hovorí. Ani som sa nepripravil, ale manželka mi hovorí, choď von. A znova ma zavolal. Tak ďakujem pekne za príležitosť. A vy veľmi dobre viete, že v lani v auguste 28. som dostal v sne to, že dodnes neviem, Boh vie, že prišiel ku mne Pán Ježiš k mojej posteli a povedal, vstaň, lebo chcem s tebou hovoriť. A veľmi som bol prekvapený a on na mňa zveril to, aby som postavil tú záhradu, kde je úzka a široká cesta. A keď je o kamenných doskách reč, tak nie je to ľahká úloha aj len jedno písmeno vytesať do toho kameňa. A Pán Ježiš mi povedal, treba postaviť úzku aj širokú cestu a tam je toto miesto, to je tvoje.
A ja som povedal, pán Ježiš, ja nemám ani toľko peňazí, aby som toľko to kamenných dosiek kúpil a mnoho, mnoho iného, čo aby som tam vytesal. A ja som na to nehodný. A on mi povedal, nehovor takto a pýtaj si odo mňa múdrosť, ja ti dám. A také úžasné to bolo, že už dnes je hotová tá záhrada a 20 000 písmen je tam vytesaných a všetko je to Ježišovo slovo. A nebolo to ľahké. Ale takú mám skúsenosť, že skutočne všetko je tak, ako dobrý Boh chcel. Lebo som prekvapený, keď zažívam tieto udalosti. Lebo viac tisíc ľudí sa obratilo v tej záhrade, akože prešlo tou záhradou. A ja som nechcel tam účinkovať, ja som nechcel, aby dávali mne slávu. A ja som sa tam za jeden taký krík postavil a pán mi povedal, že choď tam. A tak buď môjim vyslancom. A podaj ruku ľuďom a ich oslov. A tak úžasné to bolo, že tie kamenné tabule sú tam a tam Ježišove slovo. A mnoho svedectiev som počul veľakrát po večeroch, lebo krásne je osvetlená tá široká a úzka cesta a ľudia prišli jedni za druhými, prichádzali a Boh mi povedal, také biele kamienky, na tie kamienky tie verše zo slova. A večer, keď už som sa chystal domov, tak ten posledný kamienok zobrali. A každému som povedal, hľadajte v Biblii, to tomu prehovorí. A v súvislosti s týmto by som chcel povedať jeden príbeh, ktorý veľmi ma uchvátil a čo dokázal, že áno, toto bola Božia vôľa, že táto záhrada sa dohotovila. Nie tak dávno sa to stalo, lebo tam pri dome smutku, tam som zametal a videl som, že ide jedna žena, ide so svojím synom a niekto ich sprevádza, lebo zastali v bráne a povedali, že hľadajú Lacio Fazekaša a ja som povedal, že ja odpovedal im, že tam budem a taká drahá známa sestra ma ich priviedla ku mne, som sa predstavila, no som Fazeka Šlaci a oni prišli zo Segedu, z okolia Segedu a psychiater jej navrhoval, kde chodia so svojím synom, lebo majú problémy v rodine, depresie má tá žena a jej syn a psychiater im povedal, že on nevie ich uzdraviť, ale aby išli do Kiskörösu, aby pohľadali Fazekasa Laciho a on pozná jedného lekára, ktorý garantujem, že tento psychiater ich uzdraví. A takto som sa prekvapil, že som toto počul, im som pozeral a povedal som, skutočne toto je Nazarecký Ježiš. A asi 1,5 hodiny som s nimi strávil v tej záhrade a ukázal som im Božieho syna, predstavil som im kríž, že za mňa zomrel Ježiš a ukázal som im širokú cestu, kam vedie. Ukázal som im aj úzkú cestu, kam ide a v tej tam je Ježiš, je tam postavený s rozťahnutými rukami a na tej širokej ceste svet. A potom som je vydal svedectvo aj chlapcovi, aj matke, že ako som čítal to Ježišove slova na tých kamenných tabuliach, pán Ježiš mi povedal, že nech sa neznepokojuje vaše srdce, verte Bohu a verte vo mňa.
A tieto slova tak sa ich dotkli, že keď sme išli po širokej ceste, lebo tam je aj dom smútku a tam je taká malá truhla, to znamená, že tam sú malé bábetká, symbolizuje, že ktoré neuvideli tento svet, že boli buď potratom umrtvené, alebo zomreli ešte v matke. A tá žena povedala, že mne tri deti zomreli pred časom, že tri deti som potratila. A Boh mi tak pošepol, aby som jej povedal, že chcete sa stretnúť s týmito drahými tromi deťmi, a ona povedala, že ako. Ja som povedal, že keď darujete svoje srdce Ježišovi, tak on vám to dá, aby ste sa mohli s nimi stretnúť a objať ich. A tak som viedol vo viere toho syna aj matku, a tak oni prídu už raz týždenne do tejto záhrady a chodia tam a povedia, že idú sa modliť a chcú byť s pánom Ježišom. A tomu sa veľmi divím, že pán mi toto zveril, že je to jedinečné na svete, že veľa Ježiš povedal v svojich slovách a ľudia to čítajú a prichádzajú k viere. A včera som zametal do obeda, posledné úpravy som tam robil, a jeden mladý pár prišli tam so svojou starou mamou. Ona nevidela ešte tú záhradu, neviem, odkiaľ prišli. A oni ukázovali jej tie slova a čítali jej to všetko. A keď vyšli, tak prišli ku mne a ja som položil metlu a pýtam sa tej tety, že ako sa vám to páčilo. A ona hovorí, že nikdy som takéto nepočula. Že Ježišové slova sú takéto až poburujúce, lebo je koniec tej širokej cesty a tam je napísané, že keď niekto nenašiel svoje meno napísané v tej knihe, tak jeho miesto je v ohnivom jazere, a potom, že prídu anjeli a oni oddelia falošných od spravodlivých a tých falošných dajú do ohnivej pece a tam bude plač a škripanie zubov, a jej bolo z toho zle a až bola zhrozená z toho. Ako toto môže Ježiš povedať? Veď ona tak počula, že Ježiš je láska. On nebol takýto. Ale v skutočnosti takéto povedal, a ja sa veľmi teším, že ľudia sa obracajú, že keď som prišiel sem Alexandrovi, som povedal, Alexander, ja ti ďakujem, že čo som sa mohol naučiť od teba, tú pokoru, lebo z jeho tváre to vidím, ako nás objíme, keď sem prídeme, aj keď odchádzame, ako nás objíme. A také je dobré byť učiteľom, majstrom, lebo ja som len správca cintorína a mnoho ľudí prichádza, len zoberú telefón a oni nečakajú, že aby rodina tam prišla a povie, zavolajú Lacimu Fazekašovi, aby si vykonal svoju prácu. A ja poviem, že keď chcete vidieť ešte svojho otca alebo detka, tak im umožním, aby sa stretli, volám ich a modlím sa s nimi a objímem ich, tak ako som videl u Alexandra, a ďakujem za príležitosť, ďakujem, že som mohol povedať tieto veci, že tieto kamenné dosky majú veľa výpovedajúcej možnosti, a ja som tam sám na cintoríne niekedy a vidím tam, a keď bol som tam sám a takto som vytesával. A mám veľa takých obľúbených slov, napríklad, že vy buďte solou a buďte svetlom, aby videl svet, že vy ste moje deti, aby chválili vášho nebeského Otca. A ja sa tak teším tomu, že mnoho ľudí prichádza tam k viere, a je to tam očividné, že rozhodni sa, lebo
že príde hodina a buď sa rozhodne sa buď večný život alebo večné zatratenie. A ide tam aj taký mostík cez rieku a ide to, vedie do neba, úzka cesta, a to, čo oko nevidelo a uši nepočuli, čo Boh pripravil pre nás. A na tej širokej ceste je na konci napísané, že koho meno nie je napísané v knihe života, tak pôjde do ohnivého jazera. Ale ešte je tam miesto na svadbe baránkovej a ja vám prajem, drahí súrodenci, ktorí ste znovu zrodení, a ktorí ste nie znovu zrodení, tak nechoďte odtiaľto, kým túto slobodu nezískate. Ja bratovi Alexandrovi hovorím, že ja som klopal, búchal všade k kňazom a všade som chodil, hľadal som slobodu. A keď tam bol Alexander pred 6 rokmi v baptistickom zbore, zvestoval tam evanjelium, tak ja som tam išiel osobne k nemu a povedal som, ty si môj človek. Ja som mu chytil ruku a povedal som, ja ťa nepustím. Ja ťa nájdem, kde ty bývaš a ja prídem do Komárna. A Boh to dovolil a tu už chodím 6 rokov, sem chodím a som vďačný Bohu, že je môj dobrý, milý priateľ a taký som šťastný. Minule sme nevedeli prísť, lebo sme boli v Rumunsku, boli sme pozvaní na svadbu, ale teraz sme tu a chýbala nám tá večera pánova a chýbali nám tieto znaky večery pánovej, lebo kto nie je a nepije moje telo a nepije moju krv, nemôže byť mojim učeníkom a ja by som chcel byť verný nasledovník a učeník a túžim, aby aj vy ste toto čítali, cítili a ďakujem za príležitosť. Amen. Veľmi ďakujem bratovi Láslovi za jeho svedectvo. Veľmi sa teším, že pán Ježiš také veľké veci robí v jeho živote a aké dobré je vedieť, že tých 20 000 písmen, no, čo si vyriel, to je na Božiu slávu a je na také až zahambenie, že Ježiš povedal, že keď títo počúvajú, tak kto bude hovoriť kamene. A keď chcete toto zažiť, toto slovo, tak choďte do Kiskörösu a tam uvidíte hovoriť kamene. A ja prajem Kiskörös, ľudia z Kiskörösu aj z iných miest, ktorí ste sem prišli na toto miesto a chcete sa ubezpečiť, že nech nie len Laciho kamene hovoria, aj vy hovorte túto dobrú správu, aj vy hovorte túto dobrú zvesť, lebo toľko ľudí je poviazaných, toľko ľudí dnes od rána prichádzajú ľudia z Budapešti a z veľkých vzdialeností, lebo chcú byť oslobodení a ľudia bývajú oslobodení. Aj minulý týždeň tu boli dve ženy a tak boli poviazané. Jedna sa oslobodila a s takou láskou, s takou pozornosťou som sa jej venoval a modlil som sa za ňu. Jedna sa oslobodila, bola oslobodená, druhá, tak sa zdalo, že akoby zbytočná bola moja služba. Ja som sa pýtal, Pane, veď takou láskou, s takou vierou, s takou nádejou som sa venoval obidvom, prečo iba jedna bola oslobodená? A o 3 dní mi volala tá druhá a povedala, že keď sa ráno zobudila, ešte bola v posteli a rozmýšľala o tom, ako som sa za ňu modlil, ako Boh prehovoril k nej skrze mňa a v jednom momente pocitila, že to zlo od nej sa vzdialuje a začala chváliť Boha. O 3 dní prišla dobrá správa v telefóne, že chválila Boha, volala mi, že Alexander, som slobodná a tešila sa. A nie je zbytočná naša služba, aj keď niekedy sa zdá, že malo to význam, toľko veľa času, toľko únavy investovať,
ale Pán koná, tedy keď On chce. Preto zvestujte evanjelium. Ja vás prosím, aby ste to s radosťou robili a viete, čo zvestujte, poviem vám. Zvestujte uväzneným oslobodenie. Toto Ježiš dokonal. V mene Ježiš treba, aby tí poviazaní im bolo zvestované oslobodenie. Zvestujte, aby zvestujte, že slepí môžu vidieť. Zvestujte v týchto dňoch. Ja si neviem na všetko spomenúť, ale sú takí ľudia, ktorí ma zavolajú po telefóne a sú zlomení a ani neviem, ako vyzerá ten človek, a do telefónu mu hovorím jeho život, veci z jeho života. On mi hovorí, ako to môžeš vedieť, a ja mu poviem, Pán Ježiš mi to hovorí a ty môžeš byť slobodný a ty si slobodný už a chvál Boha a začne chváliť Boha a príjme to. A toto pre Boží ľud je veľká výsada, že my vidíme do neviditeľného sveta, že sme toto získali v Ježišovi a toto môžeme zvestovať. Nie my uzdravujeme, lebo ja som neuzdravil ani sám seba. Ježiš je uzdraviteľ. Nie my sme osloboditeľi a Ježiš je osloboditeľ. Pri jednej príležitosti som bol pozvaný do jedného zboru a tam mladý človek dal taký sáčok do ruky veľký a ja som sa pýtal, že na čo si doniesol ten veľký sáčok, a on povedal, že keď budeš vyháňať tých diablov zo mňa, tak aby som mal do čoho vracať. A ja som povedal, že to nie je tak, lebo diabol nie je v tvojom žalúdku a v tvojej hlave. A tak som mu zvestoval oslobodenie. A on začal skákať od radosti a povedal, skutočne je to tak. Ľudské problémy sú nie v ich žalúdku, alebo neviem kde, alebo v lakti, alebo v kolene, ale v hlave. A preto zvestujme ľuďom oslobodenie, zvestuje im, že môžu obstáť, zvestujme im, že Pán Ježiš odpustil ich hriechy, od toho niečo viac. A my sme tí, ktorí zvestujú dobrú správu. Buďte aj vy zvestovatelia dobrej správy, aj ty choď a zvestuj, čo Pán Ježiš už urobil. Viete, kedy to už urobil? Pred 2000 rokmi, a iba na tebe je, že teraz to zoberieš a dáš to tým ľuďom. A Pán Ježiš bude konať. Aj učeníci vydávali svedectvo v skutkoch apoštolských a Pán konal s kým? S nimi. Spolu s nimi konal. Toto my musíme toto dosiahnuť, aby Pán Ježiš konal s nami, aby nás bral vážne, aby videl, že áno, tento Alexander to berie vážne, on vážne bere Pána Ježiša. Potom Pán Ježiš bude brať vážne aj Alexandra. Toto je celé. A Pán Ježiš spolu so mnou koná. Je to veľmi zaujímavé. Lebo volajú ma z každých kútov sveta aj Slováci, aj Maďari, aj Poliaci a ľudia, ktorí chcú byť oslobodení. Denne, môžete sa opýtať Zuzky, denne hodiny telefonujem. Ani neviem, ako vyzerajú tí ľudia. A oni sú oslobodení a chvália Pána, lebo im je zvestované to, čo oni potrebujú. Sláva Bohu. A čo je to, že ja neviem urobiť si nejaký zoznam, že koľko ľudí mám tu zhromaždených, ale ja zhromažďujem do Kristovho zoznamu. A ja som kazateľ bez zboru, lebo môj zbor je po celom svete. Je to Božie kráľovstvo. Toto je moja viera a toto mi nikto nevezme, keby aj mňa samého nechali tu ľudia.
a čomu sme my uverili, čo sme prijali, to je naše. A pred časom prišiel jeden manželský pár za mnou. A to bol Čaba a Zuzka. A oni mi tak povedali, že oni by tak chceli veľmi prebudenie v ich dedine. Lebo tam každý každého pozná. Tam je možné na takomto mieste prebudenie. Lebo Duch Svätý, aby začal niečo nové v takej dedine, kde ľudia si vidia aj do hrncov. A ja som povedal, áno. Len treba ľúbiť ľudí a treba ľúbiť Pána Ježiša. Na tom týchto dvoch stojí všetko, lebo ľudia nie preto sa obratia, že bude lepšie vyučovanie ako tam toho druhého, alebo lepšia teleológia bude, alebo lepšie zjavenie. Viete, ako sa budú obracať ľudia? Že budia cítiť, že približilo sa Božie kráľovstvo a ja tam chcem byť. A viete, čo je Božie kráľovstvo? Kde je? Tu je, tam je. Kde je Božie kráľovstvo? Je v nás, medzi nami. A medzi dvomi veriacimi vie svet zakúsiť Božie kráľovstvo. Buď je, alebo nie je. Je Božie kráľovstvo medzi nami, alebo nie je. Pán Ježiš povedal, Božie kráľovstvo je tam, alebo tam. Ani sa neunúvajte. Ani tam nechoďte. Božie kráľovstvo je medzi nami. A keď toto Božie kráľovstvo neukážeme svetu, tak neukážeme nič. Tak môžeme ukazovať vyučovania, môžeme ukazovať vysoké čiapky, krásne oblečenia náboženské, ale Božie kráľovstvo neukážeme. To nie je v tých krásnych oblekoch, tých veľkých krížoch. Viete, čo je Božie kráľovstvo? Ja vám môžem ukázať Božie kráľovstvo. Medzi mnou a Zuzkou, medzi mojou manželkou. A viete, prečo je to takéto žiaduce pre ľudí, toto Božie kráľovstvo? Oni zďaleka prídu, ľudia, lebo konečne sme spoznali túto Zuzku, lebo Alexandra už sme videli veľakrát, ale konečne sme spoznali Zuzku, že kto je tá žena, ako môže žiť s ním v tomto manželstve. Ja nie v tomto sám seba vyzdvihujem, ale Božie kráľovstvo. Viete, kde sa začína Božie kráľovstvo? V našich domovoch, v našich rodinách. Tam sa to začína. Tam sa začína. Tam ukáž Božie kráľovstvo. Že v tomto kráľovstve, v tomto kráľovstve týchto dvoch ľudí je Ježiš Kristus kráľom. On je kráľa cesta. A ja som nejakých ľudí posmeloval, povedal týchto ľudí, Čabu a Zuzku posmeloval a povedal som, áno, Boh chce dať prebudenie aj na takomto mieste, ale od toho záleží, že či ste vy pripravení zaplatiť cenu tohto prebudenia. A oni tak boli, o, ako by nie. No tak poď, Zuzka, ako sa to podarilo. Aj Čaba je tam. Poď, Čaba, ty. Zuzka, to ešte doplni. Povedz, ako sa ti to podarilo, ako ste začínali, keď, ako sa začalo Božie kráľovstvo vo vašej dedinke. No, nebolo to jednoduché. Mnohí potom túžia, aby bolo prebudenie. Ale keď je taká otázka, ľudia sú takí oduševnení, že áno, chceme prebudenie, tak zobrať smotanu a dobre sa najesť. Ale v skutočnosti človek, keď sa nad tým zamyslí, tak si to na to myslí, že áno, toto je veľmi dobré. A skutočne je to dobré, ale človek najprv vidí tie dobré veci a možno, že takto je to dobré, možno, že inak by to ani do toho nešiel. Aj my sme toto videli.
ale samozrejme v pánovej príťažlivosti, že tieto veci, čo sme mali pred očami. Ale veľakrát je to tak a bolo, že som povedal, že nie. Ja už to nebudem robiť ďalej. Stačilo. Lebo som nevidel výsledky. Bolo také, že všetko sme urobili, tak sme cítili a nevideli sme výsledok. Ja som už povedal, že nezaujíma ma to. Už nech nikto nepríde. Nechám to tak celé. A už nebudem s tým nič robiť. Ale keď sa starý človek stíšil vo mne, tam bola pánova milosť a ukázal, že toto sa nedá nechať. Choď ďalej. A vedol ma, aby ma som povedal, tak to začalo, že traja sme boli. Rok. Potom štyria. A takto ďalej a ďalej. A to som videl v tom, že pán nedal hneď všetko. Hneď. To nie je tak, že prebudenie, prídu ľudia a obracajú sa. Ale to nie je tak, že v tom, čom som, v tomto stave, že už aj všetko sa stane, pán nás naučí veci a potom. Lebo keby nám to hneď dal, tak človek by nevedel, čo si s tým počať. Nevedel by ošetriť tých ľudí a nemal by na to poznanie a vedomosť. Ale pán vychováva mňa aj nás a ukazuje veci. A to, čo by som nevedel nejak riešiť pred nedávnom, tak pán učí múdrosti, učí nás chodiť v týchto veciach a to vidím, že ľudí toto zaujíma, táto služba pánovi a toto prebudza, takto prebudza pán ľudí v našom okolí a ľudia prichádzajú a je tam raz na nejakej príležitosti, počúva slovo, počúva, ako spievame a hovorí, že on sem chce patriť. A ja som povedal, áno, preto sme tu, nech sa páči, pánovi, slúžime. A ľudia chcú byť oslobodení a vidím, že ktorí sú z náboženského prostredia, tak oni majú v tom jasno, že nie sú znovu zrodení a chcú viac. A pravda, že sú také obdobia, že človek povie, áno, je to ťažké, veľmi ťažké, ale človek vidí aj pánovu prácu. Nie ja konám. Nie ja, ale pán. Keď niekto príde a viacej už sa nevráti, tak on nie kvôli mne nepríde. Ale je to v pánových rukách. Keď niekto má nejaké problémy a je úplne na podlahe, hoci čo som urobil a ani tak sa mu neulaví a on stále sa trápi v tých svojich veciach, to nie ja ho udržím, pán ho udrží. A ja hoci čo môžem urobiť, hoci čo môžem im hovoriť, nebude lepší ich život, keď ja som starosť tým kvôli ním a keď ja padnem na podlahu úplne z toho, že im nie je lepšie a ja nedosiahnem tým nič. Iba tak, ja to tak vidím, že iba pán ich môže zmeniť, pán ich môže uchvátiť, pán môže im odpustiť. Nie ja, nie ja im odpúšťam, pán ich vedie. A keď to takto vidím, tak dôverujem pánovi. Pane, sú tvoji, ty si ich priniesol sem, ty si ich priviedol, ty si ich viedol. A čo si mi dal, ja dávam ďalej. A viac je na tebe, pane, a takto idú naše dni. Ešte to by som chcel povedať, že našu obývačku sme rozšírili, rozväčšili. A teraz Božej milosti sme dostali
takže je takú budovu, ktorá je potrebná, aby sme ju opravili, ale keď ju opravíme, tak verím, že sa tam môžeme nasťahovať a verím, že tam sa zmestíme dovtedy, kým pán nedá toľko ľudí, že sa tam už ani nepomestíme, lebo všetko je pánova sláva a ja nechcem ani nič, ani prosím pána, aby nič tam nebolo moje, lebo všetko je pánové a pánova je sláva a každú prácu robí pán. Ďakujeme a ja som chcel, aby ste prakticky videli, že ako Boh prebudza ľudí, že toto je obeť. Keď oni prišli Čaba, tak som sa pýtal, ako je to teraz. S radosťou to robíte? Áno, s radosťou, ale s únavou. Je to únavné. Lebo je to namáhavá práca. Niekto aj mne povedal, že ako to ty vládzeš, Alexander, toto, čo robíš. Celý deň telefonuješ, modlíš sa za oslobodenie, potom sadneš do auta, ideš 800 kilometrov, potom vystúpiš z auta, rýchlo sa prezlečeš, aby sa niekto nepohoršil na tebe, že v rifliach alebo nejakých džinsoch, gatiach kážeš a sa prezlečeš a sa postavíš na zakazateľňu, ako by si prišiel z nejakého relaxu a potom dokončíš kázeň a do polnoci sa ešte modlíš. Ako sa to dá? Iba tak sa to dá, že láska je v tvojom srdci, ale to nie je naša láska, to je pánova láska. A túto pánovu lásku ukazujte. Keď chcete Božie kráľovstvo budovať, tak nie to budujte, že o také učenie, hen také učenie je, také piesne sú a hen tak. Áno, ľudia sú takí, že vypočúvajú si piesne a páčia sa im, počujú si kázne, aj toto sa im páči. A prijímajú to a všetko je vlastne o prijatí. A keď oni nebudú cítiť vo vašom živote, že sú prijatí, môžete im hovoriť hocičo. Toto sa nedotkne ľudského srdca. Vy im zvestujte, že Pán Ježiš ich miluje, že ich prijíma takých, akí sú. A tu som pre vás a pomôžem vám a chytím vám ruku. A keď nie si smelý, tak idem s tebou kúsok. A keď cítiš, že je to málo, tak ešte idem s tebou ešte toľko, aby si bol posilnený, aby bolo to prijatie, že mňa majú radi, tu mňa prijali, tu som dôležitý pre nich. Keď toto nebude, môže exkluzívne meno byť, exkluzívne meno zboru, hociaké úžasné meno, ale ľudí to neuchváti, lebo oni, čo vidia skrze Ducha Svätého prácu v tvojom živote, to ich uchváti. To robte. To robte. Aj na pracovisku. S láskou viete veľmi ďaleko zájsť. Niekto by povedal, že ani nevieš, že kto ťa pozoruje, kto ťa sleduje, lebo ľudia stále sledujú a pozorujú a oni prehodnocujú, aj keď oni nič nepovedia, tie roky nič, ale aj tak si vzácny, lebo niečo také si dal, čo v tomto svete nie je. Zuzka, ešte aj ty pozmetaj dohromady, čo Čaba nepovedal. S veľkou láskou vás pozdravujem všetkých a to by som chcela povedať, že keď ja som sklesla, tak môj manžel ma posmeluje
ale keď on je skleslý, tak ja jeho posmelujem v Pánovi. Samozrejme, ja som minulý týždeň bola dosť taká skleslá a chcem povedať, že Pán Ježiš mi dal slovo na kamennú tabulu, že nie som mŕtvý, ale žijem a budem zvestovať Pánové slova. A ja toto chcem povedať, toto mi Pán dal. A 5 rokov je to, čo chodíme sem. Práve na začiatku novembra sme sem prišli prvýkrát a veľmi úžasných bolo tých 5 rokov a 10 rokov, čo som sa znovu zrodila. A veľa ťažkostí bolo, ale veľmi veľa radosti, čo sme s Pánom zažili. Všetko sa to tak začalo, že sme už od dávna veriaci, aj ja, aj manžel, od detstva sme veriaci, chodili sme do zboru, kde boli zákonické zbory, ale Pán nám dal pred 5 rokmi slobodu a keď nás povolal Pán do tejto práce, tak sme začali chodiť, modlili sme sa za súrodincov, Pán nás posielal do služby a to sa stalo, že veľmi nás naplnil Pán radosťou, takou nebeskou radosťou, čo ľudia nevedia dať, ani povedať, ani nadiktovať, ale čo sme skrze jeho povolanie dostali ten radosť. A keby tej radosti mi nebolo, tak my by sme tu nestáli, lebo tá radosť nás udržala, že nemusíme nič. Lebo sme mali taký malý zborček, len sme sa radovali v Pánovi a hovorili sme, že nás povolal Pán a že čo budeme robiť, to nevieme. A predstavte si, že v nedeľu sme chodili, také, čo chodili len do zboru, takí sme boli, ale v nedeľu sme si sadli na konie a išli sme do lesa na výlet a videli sme, že ľudia idú do modlitebne a my sme išli na koňoch do lesa na výlet. A my sme si len išli a sme sa tišili a chválili sme Pána. A takto sa začala naša sloboda. A vo štvrtok sme sa začali schádzať s prvou sestrou a tak povedali tí naši bývalí súrodenci zo zboru, povedali, že v nedeľu sa nechodíte modliť. A my sme povedali, že my máme... budeme aj v nedeľu sa schádzať, keď tak bude chcieť Pán. A my sme čakali, že kedy už prídu nejakí súrodenci a budeme s nimi chváliť Pána. Veľmi sme vďační Pánovi, že takto koná, že môžeme povzbudzovať jeden druhého, že sa môžeme podporovať. A iba by som chcela takýto verš povedať, čo mi Pán dal na srdce. Neviem, ako to preloží sestra, ale ja by som toto chcela nejakú báseň. Smerová tabula. Dávaj pozor, tam na kraji cesty, tam na križovatke, tam je tabula, ktorá ukazuje smer a aj vtáci tam chodia, aj lietajú, aj blato tam frká na tej ceste a deti tam behajú, neviem. Ale tam je tá smerová tabula, o tom je reč. A sú tam aj múdri, aj hlúpi a nesú svoje starosti, aj radosti, aj túžby, idú starí, mladí, aj svadobné sprievody, aj pohrebné sprievody. Ale tá tabula ukazuje cestu a ja som takou tabulou, ukazujem, kade vedie cesta k Bohu, tak ľudské osudy tade prechádzajú a ja ukazujem jeden smer, ukazujem smer na Krista. Slnko páli, mraz štípe, ale
niekedy mi na rameno sadne vrana, ale hovorí mi do ucha zbytočné a ma zraňujú zlé ruky, ale ja aj tak stojím a ukazujem cestu. Tí, ktorí ku mne, okolo mňa prichádzajú, ukazujem tým marnotratným synom aj cez deň, aj v noci. A ukazujem ľudia, tady to chodte, vy chorí, hriešnici, Kristus ide pred vami, len stúpte do jeho stupají. U neho nájdete pokoj, len dôverujte jemu, verte mu a milujte, milujte. Toto je naše povolanie, láska. Ešte mi prišla jedna vec na mysel, keď sme sa modlili tu pred 5 rokmi, pomazali nás olejom a vyslali nás do služby, tak traja bratia, brat Barkoci a ešte ďalší, tak sa modlili, že pošli ich medzi tých úbohých a postihnutých a keby ste si vypočuli naspäť ten záznam, tak pred pol druhá rokmi ma k jednému postihnutému 19-ročnému mladému mužovi na vozičku poslal a poslal ma do toho cudzieho domu, ktorých som nepoznala, lebo to som vedela, že v tejto dedine žije jedna rodina, ktorí majú takého syna postihnutého a na Boží hlas som vyšla a som im vydala svedectvo a som povedala im evanjelium, tú dobrú správu aj tomuto chlapcovi, aj celej rodine a ten chlapec o 8 mesiacov sa odsťahoval k pánovi, ale veľa sme sa naučili, aj on bol tu ponorený vo váhu a veľká radosť bola v mojom srdci, keď si spomínam na tento príbeh, čo sme prežili, aj že tento chlapec prišiel k pánovi a tak odišiel zo zeme, že spoznal pána. A keď som prichádzala k Norbikovi, tak stále mi prichádzala tá modlitba, že pošleme ťa k tým aj chorým, aj postihnutým. A tento chlapec nielen duševne, aj telesne bol postihnutý, ale Pán Ježiš zomrel za neho a bolo úžasné vidieť na ňom tú zmenu, ako sa prijal pána, ako sa aj ponoril. On stále len sedával za internetom a ja som mu hovorila, že či máš v týmto stroji aj niečo, nejaké chvály. A on potom už spolu spieval s tými, ktorí chválili tam. A on tak odišiel do sveta, že chválil pána. A posledný večer, keď by sme mali prísť do Komárna, tak sme ho navštívili s mojim manželom, lebo sme mali zabíjačku a nesli sme im niečo z tej zabíjačky a on ani nevládzal už jesť. A on bol taký stíšený a sme ho povzbudzovali k tomu, že neboj sa pána Ježiša, hoci čo príde, je zajtrajšok, lebo už sme cítili, že už nemá toho veľa pred sebou, ale pýtali sme sa ho, že aké je to nebo, lebo on nepoznal predtým Krista a sme ho posmelovali, že nebo je nádherné. Odtade nikto nechce už prísť, lebo sme mu povedali aj Alexandrove svedectvo, ako už bol s pánom v nebi a tak sa mu ligotali oči, že áno, aj Alexander už bol v nebi a odišiel s pánom. A pán Ježiš bol posledný a pán Ježiš je vo všetkom, čo sa tam deje. A tento ubohý človek, ktorý nemá nič. A pán Ježiš ich povzbudí. A oni prídu ku viere. To je najväčšia radosť. Chválim za všetko pána Ježiša Krista. Amen. Veľmi pekne ďakujem za tieto slova. A teším sa tomu, že sú pripravení
bratia zaplatiť túto cenu, aby prišlo prebudenie. A čo vieš ty dať? Koľko vieš obetovať pánovi svojho času? Zuzka nepovedala, že keď prvýkrát prišla do tejto chudobnej rodiny, tak im upiekla dobré chutné koláče a nechváli sa týmto, ale nie len dobrú správu tam brala, ale zobrala aj dobré koláče, voňavé. A ten ho chlapca začalo zaujímavať, že kto je tá teta, kto nie len priniesie dobrú správu, ale aj také dobré voňavé koláče priniesla. My nevieme, že čo bolo to, čo chytilo srdce toho chlapca, ale potom aj jeho starší brat prijal pána Ježiša a on verne nasleduje pána a oni už vyrástli z tej obývačky. A minule som ich prekvapil, som im nič nepovedal, som išiel a navštívil som ich, že nevedeli ani o mne a ledva sme sa s Čongorom zmestili tam v tej miestnosti, plná bola miestnosť ľudí a tak ako vidíte, že pán koná aj naďalej, ale oni museli zaplatiť tú cenu, lebo prebudenie nie tak príde, že veľakrát to ľudia tak predstavujú, že my preto nič neurobíme, ale prebudenie príde tak skrze obeť, že tak obetujem svoj život, svoju pozornosť, svoju lásku, aj materiálne nejaké veci a idem a žehnám ľudí a títo ľudia cítia, že ja som prijatý od tých ľudí, že Ježišove Kristove prijatie nesiem a potom sa to stane, že ľudia sa obrátia. Je to veľmi zaujímavé, lebo veľa ľudí tak prichádza, že prvýkrát prídu sem a neviem to pochopiť, že povedia, že toto som ešte nikdy nikomu nepovedal, čo vám hovorím. Ale ako prídu k tej odvahe, že otvoria svoje srdce k takému človeku, ktorého prvýkrát vidia. To je veľká dôvera, to je veľká láska. Je potrebné, aby my tak sme sa správali a takto žili v tomto svete, aby bola dôveryhodná naša služba, keď niekto príde za nami, aby vedel, že pán ho poslal k tomu najdôveryhodnejšiemu človeku, aby mu pomohol. A ja by som vám chcel v tomto povzbudiť, aby len Kristov charakter vie zmeniť naše životy, len Kristova láska. Veľa ľudí je v trápení, vo veľkom trápení. A čo vie dať tento svet, to vie dať nejakú pomoc poskytnúť. Jedine Pán Ježiš. Teraz v takej situácii Európa, aj Maďarsko, aj Slovensko, že tak sa to zdá. Buďte požehnaní. Pozdravujte doma. Tak sa zdá, že sme obklopení Európou, európskymi štátmi a všade sú problémy. A tak sa zdá, že taký sme ako centro nejakého hrnca, toto Slovensko, Maďarsko, aj Polsko, ako keby sme obklopení boli zo západu, kde sú veľké problémy, islám a východné náboženstva, tak sa tam rozmnožili, že keď som na jednom mieste v Düsseldorfe kázal, tak museli tí súrodenci nás tam ochraňovať, lebo nás napadli tam moslimovia a vyháňali nás. A toto bolo v Nemecku. A z východu tam je Ukrajina, tam sú boje.
len tu v tomto našom okolí, ako by nás Pán nám tu dával milosť. A prečo Pán drží nad nám ochrannú ruku? Preto, aby nám bolo dobre, aby sme na miesto jedného domu nejaký palác postavili, aby sme k jednému peknému autu, ešte aby sme si aj nejaký karaván kúpili. Prečo Pán drží nad Slovenskom, Maďarskom takto svoju ruku? Viete prečo? Lebo my sme slúbili Pánovi, že budeme my bojovať za prebudenie, že budeme duše zachraňovať, že keď nevedia v tomto svete ľudia, že prečo nad Slovenskom, Maďarskom a Polskom je takýto čas milosti, že Pán vystrel jeho žezlo. A ja som minulý týždeň išiel z Polkovic, z Polska, 700 kilometrov odtade, to som tam zvestoval evanjelium. A týždeň predtým som bol v Žori, v Polsku, aj tam som zvestoval evanjelium. Všade volajú ľudia z každého kúta sveta a cítim túto Božiu milosť, čo sa deje v našich národoch. A ja vás prosím, bratia, nie aby len Laciho kamene hovorili. Lebo keď my budeme počúvať, mlčať, tak Boh si takých povolá, ktorí budú hovoriť. Ja vás prosím, mene Ježiša Krista, máš ústa, tak otvor ústa a hovor o Ježišovi. Vydaj svedectvo. Lebo okolo teba sú ľudia, ktorí sa trápia, ktorí sú utrápení o satanom a vyskakujú z okna ľudia a sú samovrahovia v tvojom okolí, lebo ty nehovoríš o Kristovi. Prehovor, otvor svoje ústa, hovorí slovo, že otvor svoje ústa. Doširoka otvor ústa a ja ich naplním dobrým, naplním. A je treba, aby sme boli ľudia, ktorí hovoria svedectva. Pán Ježiš všetko urobil, on zaplatil tú cenu, aby si ty tu mohol pokoji byť. Ježiš zaplatil cenu za tvoje zdravie. Za tvoje duchovné zdravie, duševné zdravie. Ježiš Kristus zaplatil cenu za tvoje spasenie. A za to by sme mali byť vďační. A ja všade, kade chodím, hovorím o Ježišovi. Nie len preto, že chcem. Ja netlačím do ľudí. A niekto mi povie, kto ste vy? Išiel som na ulici a išiel taký opilý človek predo mnou a ja som myslel, že si láhne predo mnou na cestu, ale on sa postavil predo mnou a on sa tak knísal a ukázal na mňa. A ty mi povieš, že prečo som ja v takomto stave. A teraz, bratia, tak na koho čakáme? Na koho máme čakať? Viete, to bolo také prekvapujúce, keď vo väznici som kázal, tak odrazu vyskočil jeden väzeň a utekal ku mne. A viete, čo sa stalo? Lebo tí dozorcovia ho hneď zastavili s tými pelendrekmi a tento človek utekal tam ku mne. Ale Pán Ježiš povedal, stoj, ani sa nepohni. A on prišiel, ten väzeň, a povedal, kazateľ, ja sa chcem znovu zrodiť. A ja som mu dal ruku na hlavu. Keby som mu nedal tam tú ruku, tak už by mu tými pelendrekmi tam nabuchali na hlavu. A lebo takto stáli už s tými pelendrekmi, že čo sa stane. A ja som sa modlil za znovu zrodenie toho človeka. Nedávno tohto človeka pochovali, ale on nie tak odišiel,
že nepoznal pána. Ale on tak odišiel, ako že pán Ježiš bol jeho vykupiteľ. A ja som šťastný, že som neutiekol, že som sa nezlakol, že som si nechránil svoj život. A jeden brat povedal, a ty si sa nebál, keď som videl, že uteká k tebe. A ja som povedal, ja nie, nebál som sa, lebo ja mám rád toho človeka. Mohol by niečo urobiť. Ale on mal takú túžbu, aby som sa za ňoho modlil, že on sa chce znovu zrodiť. A takto pribehol tento väzeň ku mne. A títo dozorcovia, oni to brali vážne, že ja som dal tam ruku na jeho hlavu. A oni čakali, že čo bude. A človek sa znovu zrodil. A tam je už u pána. Tak, súrodenci, hoci kde nás pán postaví, berme tam dobrú správu. A tak vás volám. Chcete aj vy to robiť, čo aj Čaba s mojou sestrou, so Zuzkou. Aj vy chcete to, aby vo vašom okolí spoznalo vaše okolie, že medzi vami je Božie kráľovstvo. Chcete to? Chce to? Keď niekto to túži, nech zdvihne ruku. Ja dávam takúto výzvu dnes. Buďte požehnaní. Tak to hovorí pán Ježiš. Stane sa. Ale aj vy musíte za to niečo urobiť. Buďte požehnaní. Túto cenu musíte aj vy zaplatiť. Tak ako aj Čaba veľakrát si myslel, že už toto nebude vedieť ďalej pokračovať. Ale aj tak Božia láska zvíťazila v jeho srdci a robí to a bude to robiť. Lebo Kristova láska ho núti. A ja by som chcel, aby takéto praktické svedectvá tu odozneli dnes, aby to neboli len pekné reči, pekné kázne tu zneli, ale praktické veci, aby sa tu hovorili. Buďte požehnaní, skloníme svoje hlavy a budeme sa modliť. Drahý Pán Ježiš Kristus, z hĺbky srdca ti ďakujem tento dnešný jednoduchý deň. Ďakujeme ti, že to bol taký významný deň, lebo si nás navštívil. Povedal si, že kde sa dvaja stretnú, tam je Božie kráľovstvo. A ty odpusť, Pane, že my chceme stále lepšie kázne hovoriť, ale nechceme hovoriť o Božom kráľovstve. A choďte a zvestujte, že sa priblížilo Božie kráľovstvo. Pane, aké bolo tebe dôležité, lebo v 9 podobenstvách si hovoril o Božom kráľovstve, ukázal si tvoje kráľovstvo. A my sa ani nezaoberáme tvojim kráľovstvom a nebudujeme tvoje kráľovstvo. Budujeme všelijaké zbory a väčšie a väčšie čiapky nosia ľudia, ale nebudujú tvoje kráľovstvo, lebo ľudia sú zvedení na ceste a my sme nepochopili, že Božie kráľovstvo je medzi nami. O, príď, Duchu Svätý, príď dnes. Príď na toto miesto, príď na toto skromné miesto, jednoduché miesto, príď Duchu Svätý, Bože, a zostup na každé srdce, na túto dušu, zapečať ho, každé srdce tu na tomto mieste. A teraz, keď budú odchádzať z tohto miesta, prosím ťa, Pane, aby tvoj program bol v ich srdci. Aby toto Božie kráľovstvo vedeli uviesť do činnosti. Aby sa rozmnožovalo. Buď požehnaný, môj brat, sestra, buď ti požehnaný, buď trpezlivý a nies to, čo máš, nies, neboj sa. Lebo ešte trošku, ešte máličko a príde ten, ktorý zaslúbil, že hľa, ja prídem, Pán Ježiš Kristus, príď, príď naspäť a zober svoje ľudí, svojho kráľovstva. Ďakujem, Pane, že nie UFO, nie ľudské výmysly nás zoberú,
ale ty si nás zobereš k sebe, do tvojej slávy, do tvojho kráľovstva a tam nebude už plač, nebude tam bolesť, nebude tam choroba, nebudú tam slzy, nebude tam sklamanie, nebude horkosť. O, Pán Ježiš, tam bude radosť, večná radosť, lebo ty si tam kráľom a ty budeš panovať, vládnuť, nie ľudia, nie náboženský vedúci, ale ty sám, Pán Ježiš Kristus. Nech je tvoja sláva. Haleluja. Amen.